Či je piatok a či sobota, u nás nájdeš chuť do života. Stačí si tu chvíľu posedieť a hneď sa ti zdá byť krajší svet. Takže to želám, milí sobotania, aj vám, aby sa vám zdal tento svet krajší a nielen zdal, ale aby krajší aj bol. Ďakujem. A teda týmto slávnostne otvárame Lidl Čistinku. Som napísal veľa kníh, mám veľa pesničiek, ale iba teraz som sa dožil na staré kolena svojej lavičky, kde sú moje verše, ktoré si potom môžete prečítať. Samozrejme, to nie je jediný dôvod, že som sa potešil, že práve v Rimavskej sobote sa otvára v sobotu prvá čistinka. Svojho času som chodil do Rimavskej soboty niekoľkokrát za rok, keď boli ešte letaví na Kurinci, a neskôr som tu našiel mnoho priateľov a blízkych ľudí. Vyjadrujem radosť, že mesto sa môže píšiť ďalšou mimoriadnou atrakciou. Igora Dulinu, aby tiež povedal pár slov na tomto slávnostnom otvorení. Príjemný dobrý deň aj z mojej strany. Daj ma počuť. Som naozaj veľmi rád, že práve dnes, prvý deň školských prázdnin, tu môžeme byť a otvoriť túto Lidl čistinku. Za spoločnosť Lidl som naozaj rád, že toto je ďalší krok vlastne v našej snahe budovať možno trošku lepšie Slovensko pre vás, byť možno trošku lepším susedom v rámci oblasti a miest, kde pôsobíme. A možno našou snahou, alebo v minulosti v tomto bolo budovanie a odovzdávanie projektov ihrisk žihadielko, kde vlastne máte pár sto metrov odtiaľ takisto jedno žihadielko postavené.